Vážené dámy i pánové, milé naše krásnobritčane, milé naše hostia. Što najsrdečnejšie vás vítam na koncerti doroslých spievakiv Rusínskoj ľudovej spievanke Spíva môjho rodu 2016. Vítajte tu v Dome kultúry u Krásnym Brodi. Osobitno хочу privítať u Krásnym Brodi inžiniera Adriana Kaliňaka, poslanca Priažovského samosprávneho pána Vladimíra Bajaju, starostu sela Krásny Brit, pána Michala Sekeráka, starostu sela Bejrivci, pána Mikolu Bobinca, predsedu krajového tovaristva Podkarpatských Rusinív i člena Svitovej rady Rusinív, pána inžiniera Mirona Krajkoviča, člena dozornej rady Rusínského brodu na Slovensku, inžiniera Martina Haraša, predsedu Rusínského brodu na Slovensku i direktora Ľubovňanského osvetového strediska, aj etnografa pána Ivana Čižmára zo Svidnika. Festival Spíva môjho rodu už 14 rokov organizuje Rusínska obroda na Slovensku v spolupráci i s partnerskými organizáciami toho roku z Vyhorláckému múzeu umennomu, Ľubovňanským osvitovom strediskom, mistom medzi Lavírci i selami Radva nad Lavírcom a Krásny Brit. Na scénu našho festivalu už som teper chodila pozvati predsedu Rusínskej obrody na Slovensku i direktora Ľubovňanského osvitového strediska inžiniera Martina Haraša. Dorohé i milé krásnobričané, dorohé i milé dámy i panové, dorohé i milé hosti, dovolte mi, že by vás v mene Rusínskej obrody pozdravím i privítal na dnešním krásnom festivali rusínskych ľudových spievanok Spíve môjho rodu 2016. Rusínska obroda, jak už bolo povedané, už 14. rok organizuje toto krásne podujatia za to, že by vytvorila prostor pro mladé talenty, ale i staršie talenty našej rusínskej ľudovej spievanky a tak samo, že by sa zachovali naše krásne rusínske spievanky. Nož teda prajú nám všetkým, naj zvučiť toto naša krásna rusínska spievanka všetkýma selami i místami, kde žijú Rusíny. Naj zvučiť na mnohaja i blahaja líta a ja vám vinčujem, že by tot koncert sa vám páčil a že by ste mali príjemný umelecký zažitok. Naj sa páčil. Ďakujeme za slova predsedovi Rusínskej obrody na Slovensku. Dnešný koncert u Krásnym Brodi je súťažný a dneska ho bude hodnotiť odborná porota v zloženiu doktor Miroslav Kobelák z odboru kultúry Prešovského samoriadného kraja. Pán Miroslav Dziak, hudobný pedagóg, príjemný dobrý deň. Pán magister Miroslav Kerekanič, tak samo hudobný pedagóg i vedúci folklórneho ansámblu Chemon z Humenného. V scéni festivalu v tým momente už vidíme
i našich zpěváků z regionu Snina, Medžela Birci i Stará Ľubovňa, ktorí chcú a sú síce výkom molody, ale patria medzi zpěváků skúsených. Vítame medzi nami Michailu Vasilenkovú i Danielu Banduričovú zo Zubnoho, Jaroslavu Hajnalovú z Medžela Borec, Lukáša Kvašnoho z Humennoho i trio dievčat z Jakuban, Luciu Pribišovu, Moniku Robovičovu i Máriu Smrkovú. Naj sa ľubiť, žeču vám príjemný umelecký zažitok. Na hori zimnej
laureátom i našemu hostovi za prekrásne spiv i spívánka. Milé dámy, vážené panové, ľubiteli rusínskoj ľudovoj spívánka, milé naše priatele, čas našeho koncertu sa naplnil a chýli sa ku svojmu záveru. Hlavnými organizátorami festivalu boli Rusínska obroda na Slovensku, Výhorladské muzeum umení, Ľubovňanské osvitové stredisko, mesto Medžilabírci i sela Krásny Brod i Radva nad Labírcom. Ďakujeme bardzo krásne, bo bez vašej pomoci by sme nemohli tu dneska odprezentovať toto prekrásne holosa, tých prekrásnych ľudí a toto prenadherné spívánka. Ďakujeme. Ďakujeme tiež i účinkujúcim spievakom z regiónu Snina, Medžilabírci, Humenné, Sobranci, Voronov nad Topľou, Svidník, Bardijov, Stará Ľubovňa, Sabinov i Priašiu, že sobi našli čas a že prišli a že i takým spôsobom utrimujú a snažiť sa furt dajak do popredia dávať túto našu krásnu národnú spívánku i kultúru, našu rusínsku kultúru. Spívaky počas festivalu doprovodžať ľudová hudba folklórneho ansamblu Chemlon i súkromnej osnovnej umeleckej škole Kudlovska u Humením na čeli s primáškou Vierkou Hajdukovou.